Priatelia, welcome to another video. Predpokladám, že keď ste sa dostali až sem, tak už máte v hlave množstvo vedomostí súvisiacich s vyjadrovaním budúcnosti v angličtine a radi by ste ich otestovali aj v praxi. Preto tu mám pre vás cvičenie, s ktorým sa možno stretnete aj na hodinách angličtiny u vás v škole a spoločnými silami sa ho pokúsime pokoriť. Let's dive in. Poďme sa pozrieť najskôr na zadanie. Choose the correct form of the verbs. A keďže sa práve učíme rozdiely medzi will a going to, tak budeme vyberať práve z týchto dvoch tvarov. Takže najskôr sa v krátkosti pozrite na tieto vety a potom sa spolu na to vrhneme. Sentence number one. Did Peter phone you last night? Čo sa nás pýtajú? Volal ti Peter včera večer? Yes, I'm going to see, alebo I'll see him later today. Áno, dnes neskôr sa s ním stretnem. Čo tu vyberieme? Ktorý tvar? Going to alebo will? Porozmýšľajte. V otázke sa nás pýtali, či ti Peter volal včera večer. A ja mu na to odpovedám, že áno. Je to teda pre mňa nejaká úplne nová informácia, ktorú teraz počujem prvýkrát? Určite nie. A keďže niekomu hovorím, že sa mám s tým človekom dnes neskôr stretnúť, tak som to už aj naplánoval. Ktorý tvar teda vyberáme na veci, ktoré už máme naplánované? Will? Alebo going to? Yes, going to. Preto správna odpoveď je Yes, I'm going to see him later today. Number 2. Would you like to go shopping this afternoon? That's a great idea. I'm going to meet, or I'll meet you, in the cafe at 5 o'clock. Čo sa nás pýtajú po slovensky? Chcel by si ísť dnes popoludní nakupovať? Je skvelý nápad. Stretneme sa v kaviarni o 5. Ktoré z toho to vyberieme? I'm going to meet? Alebo I'll meet you. Máme toto dopredu naplánované? Nie, pýta sa ma to práve teraz. Čiže moja odpoveď je nejakým momentálnym rozhodnutím. Ktorú formu vyjadrenia budúcnosti používame pre momentálne rozhodnutia? Going to alebo will? Samozrejme will. Správna odpoveď preto je I'll meet you in the cafe at 5 o'clock. Number 3. Have you invited Emma to your party? Oh no, I forgot. I'm going to email. I'll email her now. Pozval si Emu na svoju party? O nie, zabudol som. Idem jej teraz napísať e-mail. Odpovedi sme už priamo použili aj slovo teraz. A slovo teraz nám jasne značí, že sa jedná o momentálne rozhodnutie. Ktorú formu budúcnosti teda použijeme? Going to? Alebo will? Áno, s momentálnymi rozhodnutiami používame budúci tvar vyjadrený z will. Čiže správna odpoveď je I'll email her now. Number 4. I decided this morning I'm going to stay or I'll stay in this evening and do all my homework. That's a good idea. I'm going to do or I'll do mine too. Začnime najskôr prvou vetou. Dnes ráno som sa rozhodol, že dnes večer zostanem doma a urobím si všetky úlohy. Keď hovorím, že dnes ráno som sa rozhodol, znamená to, že niečo som si už naplánoval a naplánoval som si to, čo budem robiť večer. Budem si robiť svoje úlohy a nepôjdem von. Ktorú formu budúcnosti použijeme v tejto vete? Budúcnosť vyjadrenú going to alebo budúcnosť vyjadrenú z will. Porozmýšľajte, ktorú z nich využívame pri naplánovaných udalostiach. Yes, správna je budúcnosť going to, čiže vyberáme I'm going to stay. A poďme sa teraz pozrieť na odpoveď, ako na to reaguje jeho kamarát. Ten hovorí, to je dobrý nápad, ja si urobím svoje tiež. Mal to aj on už popredu naplánované, alebo reaguje práve teraz iba na to, čo mu povedal on v jeho vete. Presne tak. On reaguje iba na to vyjadrenie, čiže odpovedá spontánne.
a pre neho to bolo tým pádom nejaké momentálne rozhodnutie. Ktorú formu vyjadrenia budúcnosti teda použijeme v tomto prípade? Going to? Alebo will? Yes, will. Pretože na momentálne rozhodnutia používame práve túto formu. No a zostáva nám tu posledná časť cvičenia. I'm so tired. It's getting quite late. Okay, I'm going to call or I'll call you a taxi. Ja som tak unavený a už je celkom neskoro. Okay, zavolám ti taxika. Predstavte si túto situáciu. Ste u niekoho na návšteve a zrazu sa pozriete von z okna a zistíte, že už sa pomaličky stmieva, ste unavení a chceli by ste ísť domov. A kamarát vám na to povie, OK, pohodička, zavolám ti taxík. Je toto niečo, čo on plánoval? Alebo vám zavolá taxík preto, lebo ste mu vy práve teraz povedali, že ste unavení a chcete ísť domov? Yeah. Presne tak, reaguje na to, čo ste mu vy povedali práve v tomto momente. Ktorú formu vyjadrenia budúcnosti používame na momentálne rozhodnutie, ha? Dobre si to pamätáte. Budúcnosť will. Preto v tomto prípade vyberáme I'll call you a taxi. Ako vidíte, všetko sme zvládli s úplným prehľadom a som presvedčený, že tieto dva spôsoby vyjadrovania budúcnosti vám už nebudú robiť žiadny problém. A keby náhodou áno, nezabúdajte, že vždy si môžete pozrieť naše vzdelávacie videá a vrátiť sa k tomuto cvičeniu opakovane. See you next time!